Popradskí hokejisti v piatok bojovali v Nových Zámkoch nielen o ligové body, ale aj o Vyšehradský pohár, čo bola dvojnásobná motivácia. V nedeľu večer sa však už predviedli domácim fanúšikom, a to v ďalšom atraktívnom zápase ligy, v derby proti Liptovskému Mikulášu. Ako to celé dopadlo, dozviete sa z našej reportáže. Popradským Kamzíkom piatkový duel v Nových Zámkoch nevyšiel podľa predstav a po prehre 1-2 sa vrátili domov bez Vyšehradského pohára i ligových bodov. Napraviť chuť si chceli v nedeľnejšom derby proti Liptákom. Domáci štadión jasal poprvýkrát už v 5. minúte, keď Daniel Brejčák nabíjal Samovi Mlynarovičovi a ten bombou takmer trhal sieť. Liptáci pohrozili v 13. minúte. Puk potiahol Lukáš Žiak a z ľavej strany vystrelil. Brankár vo švrda predviedol svoju pohotovú lapačku. Po obrátke sa hneď v 22. minúte predral do šance Dávid Bondra, ale Kyslicín v bráne Liptovského Mikuláša všetko uhasil. Horelo to aj pred Vošvrdom, a to v 24. minúte. Puk tlačili do brány Jakub Sukeľ i Lichanec, ale gól z toho nebol. Kamzíci otvorili tretiu tretinu najlepšie, ako mohli. Už v 41. minúte to zobrala na seba nová posila Martin Beluš a z ľavej strany parádne zavesil. Beluš napriahol aj počas presilovky v 43. minúte, ale tentokrát bol Kyslicín pozorný. Liptáci sa snažili niečo s výsledkom urobiť, ale v koncovke zlyhávali. V poslednej minúte to skúsili dokonca bez brankára, ale neúspešne. Poprad zdolal Liptovský Mikuláš 2-0. My sme snáď urobili jednu chybu v obranom pásme, ktorú hneď, myslím si, že Mlynarovič využil, kde sme nepokryli hráča pred bránu a došlo k strele hore do hornej časti brány. Z našej strany snáď bola najlepšia tá druhá tretina, kedy sme si vytvorili aj nejaké prečíslenie, vystrelili sme na bránu, tá hra sa vyrovnala. Z našej strany tá tretia tretina, myslím si, že bola taká trošku najslabšia, pretože hneď ten gól v úvode, kedy sme nastrelili hráča Popradu a dostali sme na 2-0, som cítil na striedačke taký útlm. Nestrelili sme gól, tak ťažko potom vyhrať a počítať s tým, aby sme z Popradu brali 3 body bez streleného gólu. Vo Švrda opäť podal vynikajúci výkon, tam to naše víťazstvo sa vlastne rodilo. Vzadu obrancovia takisto si všetci splnili všetko úplne na výbornú, aj čo sa týka blokovania strel a vpredu, čo už k tomu dodať, ja už sa tomu musím smiať, už musím povedať, že sme ich rozbili 2-0 a proste tie naše góly, čo my sa na to narobíme, tak to je jak, musím povedať, pri pôrode, keď mamička nejaká to prenáša, neviem koľko. Už v útorok budú hrať Kamzíci vložený duel 10. kola v Piešťanoch proti reprezentačnej 20. V piatok 12. októbra privítajú zverenci Romana Stantie na o 17. Banskú Bystricu.